Asi tam môjho nového videa a dneska si zahráme hru, kde musíme proste chodiť po tomto, po týchto, ako je to povie, klávesnici a potom sa nám zväčší jump, hej, teraz máme takýto, proste furt lepší a lepší. Hej, máme jumping to level up. OK, a potom môžeme ísť hen tam. My si musíme ísť zobrať hen ten win. Niečo podobné takéto už existuje aj. Opa, dáme vyššie? Nedáme. Boom, a teda nám to dá takisto. Get 3 wins to upgrade jump. Nice, a teraz budeme mať upgrade na jump. Tak. OK, prakticky o toto ide, no. Tu máš trampolínu na to, aby si sa level upol. Hej. Proste ideš trampolínou. No, a môj cieľ dneska je sa dostať do tých 250 studs. To sú nejaké americké hentie. Takže, tu bude náš cieľ, tam hentam. Hore a uvidíme, ak sa nám bude dariť. Už máme dosť vysoký jump. Bang. Myslel som už sem. Až sem? A sem ne. My sme sa dostali už sem. To je nejaké rýchlo, ne? Máme 3 viny. A to je nejaký shop. Je tu rebirth. Tak sa rebirtneme. Traily. Za 100 vinov. Shop. All keys, unlock every key. To je mi k ničomu. Čiže my musíme jumpovať na to, aby sme si vylepšili toto, hej. No tak to pôjde celkom rýchlo. Tak to chvíľku počkáme. Nice. Dáme to do taký level 10 možno. Uvidíme a potom som zvedavý, že kam dojdeme. Či dojdeme už do tých 250 studs, lebo to by som bol najradšej. Ale dlho som už nevydal video, takže dneska vidím. Ale mňa už to moc nebaví ľudia, takže neviem, či mám pokračovať v natáčaní. Stále tomu verím, že to pôjde, že to vyjde, ale neviem. Už som si není istý. A potrebujem vašu podporu, ja to inak nezvládnem. Už proste potrebujem už, aby ste mi veľmi pomohli vy. Inak bez vás ja už proste neviem čo. Ja už to proste potom nezvládnem. Hej, proste to už ja to potom nedám. Takže ja už proste neviem, jak mám vám to povedať, ale proste vás prosím o to, aby ste mi pomohli to vyhrať. A dať to. Vyhrať to bolo zbytočné, čo som povedal. Ale aby ste mi pomohli to dať. Počkaj, to je taký glitch, ne? Ty vole, počkaj. Že by? Ale ne, toto mi to dáva viacej, či? Hej, toto dáva viacej. Škoda. Počkáme chvíľku. Kľúče. Máme 8, môžeme mať watermelon a to sú asi tieto. Jak sa povie? Klikery? Tak to môžem povedať. Tak, som zvedavý, koľko dáme teraz. Koľko vyskočíme. Ja chcem tých 250 studs, to mi stačí. Viac mi nepotrebujem, viac aj nechcem ani. Mi proste stačí hento, aby som dokončil toto video 130, 160 dáme na pohodu 200. Môžeme to ukončiť. Oj, chlapci. Poď, prosím. Poď.
Lokin? Oh, sme tu! Sme tu! Sme tu, ľudia, dali sme tu. Áno. Dali sme to, môžeme si spreviny. Je tu najsú, dobre, scam. Nech si bereme plus 10. Yes! Ježiš. Všetko melónové. Počkaj, jak to znie? Iba chcem počuť. A ten základný. Ja už není. Však vlastne môžem sa s vami rozprávať takto, či? Treba to? Nechcem, neviem to riskovať, nechcem moc. Nechám to takto na jednotke. To je jak púsanie do melónu proste. Čakuj. Teda, ideme to dať. Ideme si pre 300. 350 na nový cieľ. Možno? To je 300. OK, 300 vlastne. To je srdce víno. Kúpime toto Sliant. Ukáž? To nepočujem poriadne, počkaj. To je perfektné. To je perfektné, kámo. No, ideme si sem. Ak dáme hentu 360, tak potom končím. To sme level 10, poďme. Ale my už nebudeme dostávať XPčka. Dobre. Tak sa rebirtujem, ľudia. Máš 48 jump. Ježiš. No a to by bolo asi všetko. Dokázali sme to. 250 sme dali. Celkom rýchlo. Ale dali sme to, čo je super. Takže to by asi bolo všetko. Ja sa s vami lúčim. A my sa vidíme v ďalšieho videa. Čaute. It's caught in the crossfire.